Kúra Slavkovského s Hriníkom ale neviedla k preneseniu hry na Cehlárika. A musíme sa teda brániť nepríjemnému zakončeniu. Škorvánek to vyrazí len tesne pred seba. A následne intenzívne dolovanie puku. A podpíšil, bude musieť zvládnuť Bully v obranom pásme, na ktorom bol pretlačený. A je z toho príležitosť, fantastický Škorvánek proti Alexandrovi Elovi. Hol hokejkou Marka Daňa. A dostávame k dispozícii 6,5 minúty pred sirénou presilovkovú šancu. Myslím, že je to dobré pre nás momentálne. Myslím, že Nemci boli trošku aktivnejší a táto presilovka by nás mohla nakopnúť, pomôcť nám trošku. A bolo by dobre, keby dáme gól, aby to z nás trošku spadlo a urobiť tlak na Nemca. Ten sa vrátil na nemecké hokejky. No a Nemci si opäť dokázali veľmi jednoducho pripraviť palebnú pozíciu. Teraz to bol Stachoviak, ktorý to skúšal. Sýtle vniknutie nemeckého tímu do nášho pásma. Korvánkovi opäť zaváhanie v obranom pásme, ktoré môže spôsobiť veľké problémy. Škorvánek sa dokázal presunúť proti Elizovi potom. A už len v druhej tretine stihol vyslať možno zo tri zakončenia. Od modrej to režiruje Wisman. Peterka to mieril medzi betóny brankára Škorvánka, ktorý sme tam dokázali predviesť tesne pred Škorvánkom. Ale ten priestor, v ktorom sme zatvorení, je naozaj maličký. Martin Fehervári bol tým blokujúcim hráčom. Zakončenie teraz od Eliza, ktorý si odskočil, aby sa následne od spoluhráči mohli rozostaviť. Michailis to na strelu nemal. To kombinuje s Jonasom Millerom. Tvrdé zakončenie od Danila Fischbucha. Videli sme na začiatku tejto tretiny, že sme schopní dostávať sa do príležitostí v rovnovážnom formáte a hroziť Filipovi Grubauerovi. Pokiaľ však máme na ľade iba troch čuliarov, tak to samozrejme úplne nejde. Legenda. Kelemenová šikovná otočka. Následne aj pohotové zakončenie. Pospíšil. Tam ešte priletel. Tam sa nedostal k tomuto puku, ktorý spoza bránky odpratal Wisman. Nemci idú dvaja proti jednému. Prišlo zakončenie, ktoré Škorvánek dokázal. Ktorú dokázali Nemci vytečovať prečo Šimona Nemca. Sme striedali a tým pádom sme zacúvali veľmi výrazne a uľahčili sme to Parkerovi.